Takže Trenčín, stredoškolská odborná činnosť, 33. ročník, keď si dobre pamätám. Aké to tam bolo, Patrik? Bolo to veľmi náročné? Tak prvé dny boli naozaj veľmi náročné. Tak môžem povedať, že dni stresu. Stredoškolská odborná činnosť, už 33. ročník sa konal v Trenčine, celoštátne kolo. A konalo sa to od 26. do 29. apríla. V mojom odbore, v odbore 06 zdravotníctvo, bolo 14 prác z 8 krajín, takže na celoslovenskom kole už bolo 8 krajov a z každého kraja mohli postúpiť len 2 práce. Ako spomínala Monika, z Košíc krajského kola naša práca postúpila do toho celoslovenského a potom ešte jedna práca našej spolužiačky, kolegyni tiež zo zdravotnej školy v Košiciach. Naozaj, keď sme išli tie prvé dni, tak tie prvé dni boli také očakávania, že čo to bude, ako to tam bude vyzerať, aká bude porota, že proste také dni plné očakávania, že ako to všetko dopadne. Porota v našom odbore 06 zdravotníctvo bola zložená z pediatričky, z detskej lekárky, potom tá bola detská lekárka pediatrička, ona bola predsednička poroty, prísediaca bola stredoškolská učiteľka strednej zdravotníckej školy a tretia prísediaca bola vysokoškolská profesorka z fakulty zdravotníctva. Ako prácu som išiel obhajovať v poradí ako prvý, tak trošku som bol v takom strese, že prečo prvý, ale naozaj to poradie nikto nevedel. My sme sa to poradie dozvedeli ráno, tesne pred tou obhajobou práce. Ja si myslím možno, že aj keď prvý, že som sa tak čuval, že prečo prvý, ale možno som aj rád, že som to mal hneď za sebou. A v Trenčine sme skončili na prvom mieste z 14 prác. Dobre, takže ja som vám zabudla pogratulovať. Ja som naozaj veľmi rada. Reprezentovali ste nielen vašu školu, naše mesto, ale v podstate celý región. A vy ste spomínali, pani doktorka, že toto je aj pre vašu školu taký mimoriadny úspech, tak sa pochválte. Takže z dostupných materiálov, keď som sa v škole pozrela, od 91. roku my sme získali v celoslovenskom kole jedno čestné uznanie poroty, 1 štvrté miesto a 2 druhé miesta. Takže v priebehu 20 rokov je to vlastne prvýkrát prvé miesto ako úspech a teší nás o to viac, že som rozprávala po tom celoslovenskom kole s pani Škripkovou a ona mi potvrdila, že v tom odbore zdravotníctva je to akoby začarovaný kruh, že je to aj úspech vlastne kraja, Košického samosprávneho kraja, pretože v období posledných 5 rokov sa nám nepodarilo získať žiadne miesto z 5 ocenených miest v tomto odbore, takže hovorí, že aj ona to považuje za úspech. A už keď bližšie, keď mám vlastne slovo, z počtu tých 17 odborov bolo ocenených za Košický samosprávny kraj 13 prác. Čiže myslím si, že veľmi pekný úspech. Otázka, na ktorú asi mi budete vedieť hneď odpovedať, ale nedá mi ju nepoložiť. Stála tá námaha za to, čo poviete? Ja si myslím, osobne svoj názor, že asi stála za to, lebo mali sme možnosť kontaktu vlastne s mladými ľuďmi pre porovnanie tej strednej zdravotníckej školy, gymnázia, strednej odbornej školy, obchodu a služieb. A pre nás priaznivo vyznieva to, že tí mladí ľudia sa nestotožňujú s tým prezentovaným ideálom krásy, že sú spokojní so svojimi mierami, čiže asi sa ten trend na tých školách neuberá tým trendom vlastne tej anorexie, tou propagáciou tých štíhlych modeliek a potešuje nás vlastne, že sme mohli aj my vlastne takou svojou troškou prispieť k zvýšeniu tej informovanosti a o tom, že vlastne tou prácou sme neskončili, svedčí aj to, že chceme tie informácie využiť. Pripravili sme také propagačné DVDčko aj na škole. Je možnosť použiť tie informácie aj na hodinách psychológie, na hodinách základov ošetrovania, asistencie. Dali sme prezentáciu, ktorú sme použili pri besedách na webovú stránku školy
Aj samotná práca bude sprístupnená vlastne na tej webovej stránke školy. Urobili sme také propagačné panely, to už myslím, že aj Patrik spomínal, ktoré sme umiestnili jak na našej škole, tak na tej strednej odbornej škole obchodu a služieb. A jeden ten panel v psychiatrickej ambulancii, alebo teda presnejšie v čakárni psychiatrickej ambulancie. Čiže myslíme si, že aj takou formou sa tie informácie ešte viac dostanú do povedomia tých mladých ľudí a tým, že ešte rozdáme aj tie brožúrky v tých ambulanciách detských lekárov, že majú možnosť tí mladí ľudia získať tie kontakty, poskytnúť tú pomoc tým osobám, ktoré vlastne tú pomoc potrebujú, pretože psychiatri hovoria o tom, že je to jedno z najzávažnejších ochorení u mladých dievčat. Čiže ak sme trošku prispeli k tomu, že to ochorenie sa skôr zdiagnostikuje, začne sa tým pádom skôr liečiť, tak ja to vnímam tak, že to má vlastne možno také dva výstupy. Ten prvý ako je fajn, hej, že títo naše mladé, krásne devy nepotrebujú alebo sú so sebou spokojné. Možno je to trošku aj tým, že možno majú iné záľuby, možno majú iné priority, ale zase na druhej strane, povedzme si, je to vrchol ľadovca, táto anorexia. A ako Paťo spomínal, aj tu sú takéto náznaky. To znamená, opäť na jednej strane ste možno sa uspokojili, respektíve zobrali sumu informácií a povedali, je to tu, tá situácia je fajn, ale zase na druhej strane vyšli vonku aj informácie aj z vašej strany, kde by sa vlastne dalo takýmto dievčatám pomôcť. Preto ja si myslím, že to bol fakt ako skvelý počin a určite tým pádom aj kvôli tomuto tá celoslovenská porota ohodnotila. Chcel si niečo, Paťo? Ešte môžem povedať, že toto ochorenie sa vyskytuje v našom regióne a približne percento tohto ochorenia je 10 až 15% tu v našom regióne Zemplín. Samozrejme, a lieči sa to aj u nás tu v psychiatrickej nemocnici v Michalovciach. Výborne. Takže, hodinky mám pred sebou a tie mi napovedajú, že sa nám veľmi, veľmi rýchlo blíži čas našej rozlúčky. Takže, moji milí, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie, že ste to tu zvládli bez nejakých veľkých stresov a že ste sa predovšetkým s nami, s našimi divákmi podelili o informácie. Veľmi pekne ďakujem. Menovite ďakujem doktorke Gabriele Jenčíkovej. Ďakujem. Srdečná a ja za pozvanie. Monike Mariovej. Ďakujem, Monika, že si prekonala svoju trému. A Patrikovi Moskuriakovi. Patrik, ďakujem pekne, že si prišiel. Ďakujem. A ja viem jedno, že ty máš ešte taký message, odkaz, takže poďme. Tak možno na úplný záver jeden krátky odkaz pre dievčatá. Byť krásnou neznamená mať ideálnu telesnú váhu a výšku. Krása ženy spočíva inteligencii, čare osobnosti, komunikatívnosti. Úsmev a dobrosrdečnosť, skutočnú krásu iba z pečatia. Ďakujem veľmi pekne. Priatelia, ja sa s vami lúčim. Ďakujem vám za váš čas, ktorý ste sa strávili pri sledovaní našej diskusnej relácie. Užívajte si krásne dni v tomto najkrajšom mesiaci v roku a ja sa teším na stretnutie s vami opäť niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.